Drahé Slovenky, drahí Slováci, vážení spoluobčania, vzácni hostia. Dovolte mi, aby som tu pred vami zablahoželal celej Slovenskej republike k najvýznamnejšiemu štátnemu sviatku, k 80. výročiu Slovenského národného povstania. Želám si, aby hrdinovia z roku 1944 zostali natrvalo v našich mysliach a našich srdciach. Niektorí to na Slovensku nepočúvajú radi, ale musíme skonštatovať, že my sme za svoju históriu zaplatili krvou. A toto všetko nádherne zhodnotil Vlado Mináč v jednej jedinej vete, keď povedal: keďže nám nikto nič nedal zadarmo, všetko žije s nami. A takto s nami, či to niekto chce alebo nechce, žije aj Slovenské národné povstanie. Áno, je to už jeden dlhý ľudský vek, ktorý nás oddeluje od Slovenského národného povstania. A keďže sme smrteľné bytosti, je prirodzené, že počet priamych účastníkov sa každý rok zmenšuje. Jeden africký spisovateľ, múdry človek, povedal, že keď v Afrike zomrie starec, ako keby vyhorela knižnica. Prosím, uvedomme si aj to, že odchod priamych účastníkov Slovenského národného povstania má zásadnú stopu aj na našu pamäť. Pretože strácame pramene, zdroje, priame, za ktorých môžeme čerpať, kde môžeme nájsť istotu, kde môžeme nájsť základné informácie, aká strašná, hrozná je vojna, a ako dôležitý a najvýznamnejší je mier. Že to je tá najvyššia hodnota, za ktorú stojí urobiť všetko. Preto budem dookola opakovať, všade, kde budem chodiť, že mier nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Ak dovolíte, drahé Slovenky a drahí Slováci, pred niekoľkými rokmi, keď som vystupoval v Banskej Bystrici na oslavách Slovenského národného povstania, vyslovil som želanie, či by sme nemohli spoločne oslavovať tak Slovenské národné povstanie, ako aj mier. Urobiť v Banskej Bystrici každoročne mierové slávnosti. Veď my predsa sme mierový národ. Prosím, ukážme celému svetu, že máme mier v srdci. Ukážme celému svetu, že mier chceme oslavovať v srdci Európy. Ukážme celému svetu, v čom v podstate bolo posolstvo Slovenského národného povstania. Nemusíme okolo toho veľa špekulovať, pretože všetci dobre vieme, že hlavným posolstvom Slovenského národného povstania bolo ukončiť vojnu a nastoliť mier. Nedovolme toto základné posolstvo Slovenského národného povstania dostať do pozície, že bude zahltené nejakými prázdnymi slovami, floskulami, ktoré sa o Slovenskom národnom povstaní tak často objavujú. Prosím, uvedomme si, že to bolo povstanie, ktoré ukončilo éru takej malosti slovenského národa, takej pasivity. My sme vtedy aktívne vstúpili do dejín a vedeli sme, že budeme nielen hráčmi v týchto dejinách, ale že budeme znášať aj následky týchto dejín. A preto, drahé Slovenky a Slováci, máme právo žiadať aj odtadiaľto z Banskej Bystrice do celého sveta mier. Máme právo povedať, že sme krajina, ktorá chce spolupracovať s každým, kto si predstavuje mierové spolunažívanie. S každým, kto si nás bude vážiť. S každým, kto bude rešpektovať naše princípy a naše historické pravidlá. Možno sa na mňa nenahnevá Milan Rufus, ak trochu preonačím jeho svetoznámu modlitbu za mier. Milan Rufus totiž žiadal Boha, aby napomenul našich otcov, keby sa rozhodli ísť do nejakej vojny. Ja si nemyslím, že by sme dnes mali odtadiaľto z Banskej Bystrice napomínať našich otcov, ale mali by sme napomínať našich vodcov. A hovorím to preto, drahé Slovenky a drahí Slováci, že po skončení druhej svetovej vojny bolo celkom prirodzené, že vznikali inštitúcie, ktoré reagovali
na nový svetový poriadok. Či to bola Organizácia spojených národov, či to bol Norimberský tribunál, ktorý reagoval na zločiny nacizmu, alebo či to bol úplne nový medzinárodný právny systém. Keď sa stretli americký prezident Roosevelt s sovietským lídrom Stalinom a britským premiérom Churchillom vo februári 1945 v Jalte, tak Roosevelt povedal svojim partnerom: musíme nastoliť nový medzinárodný poriadok a urobiť všetko preto, aby nasledujúcich 50 rokov na celom svete bol mier. Áno, môžeme konštatovať, že niekoľko desaťročí po skončení druhej svetovej vojny medzinárodné vzťahy fungovali v rámci určitého priestoru, ktorý títo veľmi múdri a schopní svetoví lídri nastavili po skončení druhej svetovej vojny. Dnes však musím s ľútosťou konštatovať, že dnes už neplatia pravidlá, ktoré boli nastavené. A medzinárodný poriadok sa zmenil na krutý súboj bez akýchkoľvek pravidiel. Prekračujú sa červené čiary, ktoré boli nastavené počas studenej vojny. Červené čiary, ktoré sa nielen rešpektovali v minulosti, ale aj červené čiary, ktoré boli vymožiteľné rôznymi medzinárodnými prostriedkami. Je nebezpečné, že sme dnes svedkami možnej globálnej konfrontácie. A čo je ešte smutnejšie, dnes sa úplne otvorene hovorí o hrozbe jadrového konfliktu, že niečo podobné by sa mohlo stať. A buďme teraz úprimní a povedzme si, že ani my, Európania, nie sme bez viny. Je to zaujímavé, ale my, Európania, máme zvláštnu vlastnosť. Vždy naberáme pocit, a do tejto pasce spadáme pravidelne, že máme právo rozhodovať za iných a rozhodovať, čo je správne a čo nie je správne. Že máme právo hovoriť iným, že takto si musíte spravovať svoje veci. Že máme právo povedať, toto nemôžeš písať, toto nemôžeš hovoriť a ty nemôžeš žiť hrať hokej, alebo ty nemôžeš ísť súperiť niekam na olympijské hry. Toto sú veci, ktoré sú nebezpečné, pretože my žijeme v ilúzii a myslíme si, že svet bez tejto ilúzie by nevedel prežiť. Ak má niekto suverénny alebo sebavedomý názor, okamžite je tento názor potláčaný. Myslíme si, že sankciami vyriešime celý svet. Za týchto podmienok, drahé Slovenky a drahí Slováci, by som sa ešte raz vrátil k Milanovi Rufusovi, aby som to opäť tu v Banskej Bystrici zakričal na plné hrdlo. Napomeň našich vodcov, nie otcov, našich vodcov, Bože nad hviezdami. Nech sa trochu zamyslia, čo sa stane s nami, ak začnú vojnu a všetky hnevy vylejú na seba. Tie hnevy ako plevy pokazia zem, aj nebo je choré. Napomeň našich vodcov, ty tam hore, že sa to nesmie. Lebo ak ty si svätý, aj táto zem je svätá, pretože po nej chodia naše deti. Pošlime z Banskej Bystrice mierový odkaz, pošlime z Banskej Bystrice poďakovanie nielen priamym slovenským účastníkom, ale aj účastníkom z iných krajín, ktoré tu dnes boli spomínané. S veľkým potešením som prijal informáciu, že potom, čo som oslovil prezidentov niektorých krajín, ktoré v minulosti tvorili Sovietsky zväz, Slovensko navštívila delegácia mladých ľudí. A sú to všetko potomkovia, pravnúci a pravnučky po partizánoch, ktorí priamo bojovali v Slovenskom národnom povstaní. Či to bola brigáda Jána Žižku, alebo to bol oddiel partizánsky Čapájeva, alebo to bol veliteľ letiska Tri Duby, alebo spravodajské jednotky. Dnes reálne tu v Banskej Bystrici máme priamých potomkov, pravnukov alebo pravnučky a ja sa teším, že aj týmto spôsobom posielame odkaz Slovenského národného povstania do celého sveta. My sme slúbili, drahé Slovenky a Slováci, že oslávam štátnych sviatkov vrátime dôstojnosť a úctu. Už sa nesmie opakovať, že vládni politici sa zamknú v pamätníku Slovenského národného povstania
a neumožňa verejnosti súčasniť sa takýchto oslav. Už sa nesmie stať, aby vládna garnitúra ignorovala také štátne sviatky, ako je svätého Cyrila a Metoda. Od samého rána vidíte, že sme do tohto podujatia dali obrovské úsilie. A ja chcem poďakovať rezortu obrany pod vedením podpredsedu vlády Roberta Kaliňáka, ktorý to spolu s jeho tímom celé zabezpečuje. Verím, že budete mať počas celého dňa obrovské množstvo zážitkov a že nádherný program bude završený vo večerných hodinách gala programu. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia, drahí spoluobčania, nech žije Slovenské národné povstanie, nech žije hrdá, suverénna a sebavedomá Slovenská republika. Ďakujem, že ste prišli.